Dobrý deň, vitajte pri štúdiu Teatri. Je to presne rok, keď vo veku 99 rokov zomrel manžel britskej kráľovnej Alžbety II, princ Filip. O tom, ako si ho svet pamätá, čím si kráľovská rodina odvtedy prešla a čo ju tento rok ešte čaká, sa porozprávam s komentátorom britskej kráľovskej rodiny Jakubom Abrahamom. Dobrý deň, vitajte. Dobrý deň, ďakujem pekne. Tak mali by sme začať presne tým, ako som už povedala. Princ Filip, bola to veľmi výrazná osobnosť britskej kráľovskej rodiny. Čím to bolo? No nepochybne viacerými vecami, už keď mám začať tak len tým koncom, tým vekom samozrejme. Dožil sa takmer 100 rokov. Hovorím takmer, pretože naozaj je škoda, že zomrel pár mesiacov predtým, ako by oslavil svoje sté narodeniny, aj keď on tie oslavy neznašal. Bol povestný tým, že naozaj akékoľvek ceremónie bral ako naozaj nejaké zlo, nutné zlo. A napokon panuje o tom aj o tom, aký humor mal princ Filip, lebo to je tiež veľmi dôležité spomenúť jeho humor. Mesiac pred smrťou oznámil, teda mal byť také oznámenie Buckinghamského paláca, že teda bude oslava z tých narodenín princa Filipa. A on povedal, že nie, že to nechce. A teraz palác sa opýtal, že a čo tam máme ako uviesť, pane. A on povedal, že tak napíšte tam, že máme dosť neochotného oslávenca. Tak napríklad aj takýto bol princ Filip a jeho povestný humor. Ak mám teda zhrnúť jeho začiatok alebo jeho teda život, tak narodil sa 10. júna 1921 na Korfu v paláci Mon Repos. Je to také príznačné, pretože od začiatku jeho život bol sprevádzaný mnohými takými vypetými situáciami, si dovolím povedať, pretože narodil sa doslova na jedálenskom stole toho paláca, čiže ten príchod na svet možno determinoval aj to, ako sa neskôr formoval. Pretože nemal ani rok a vlastne opustil Korfu v bedničke na pomaranče, čo bolo tiež také dosť zaujímavé, pretože grécka kráľovská rodina musela opustiť svoje rodisko. No a potom vlastne striedavo žil v exile v Spojenom kráľovstve a tiež v Nemecku. A dá sa povedať, že princ Filip mal naozaj takú modrú krv, akú má málo kto, pretože bol namixovaný cez Dánsko, Grécko a samozrejme tá grécka krv je, síce bol princ grécky a dánsky, ale tej gréckej krvi tam toľko nebolo, paradoxne. Ale keď vás preruším, tak on teda je o ňom známe, že presne poskytol napríklad aj vzorku krvi, aby sa teda identifikovali hroby ruských cárov. Áno. Ale bol známy tým naozaj, že bol chudobný. A čím si ho teda vybrala práve britská kráľovná Alžbeta II? Čo je na ňom učarovalo? Bol chudobný, presne ako hovoríte, bol to princ bez kráľovstva v podstate. Nikto nevedel v tej Británii, že odkiaľ vlastne vedeli, že je šlachticom, teda že je princom, ale vlastne nevedelo sa tak presne, že odkiaľ je a čo vlastne, ako prišiel, ako sa zjavil na tom britskom kráľovskom dvore. No ako si ho vybrala, tak tá iskra, musím teda povedať najskôr, že majú spoločnú praprababičku kráľovnú Viktóriu, čiže sú vzdialenými príbuznými, alebo teda boli. Stretli sa už, myslím, okolo roku 1934 prvýkrát, ešte ako veľmi, veľmi mladí tínedžeri. A potom samozrejme to hlavné stretnutie, ktoré sa datuje, bolo v 39. na námornej akadémii v Dartmute, pretože vieme, že princ Filip slúžil aj počas druhej svetovej vojny aktívne. Bol aktívnym vojakom, poručíkom a slúžil aj pri tom známom vylodení v Sicílii. Takže princ Filip bol okrem iného, a to odpoviem aj vlastne na to, že čím si získal kráľovnú Alžbetu, bol mimoriadne pekným mužom. Bol takzvané takým gréckym bohom, nazývali ho tak, keď bol mladý, pretože bol naozaj dobre stavaný, krásny a pohľadný muž, tak možno aj to tam zapôsobilo. Presuňme sa ale možno k jeho posledným dňom. On naozaj bol známy tým, že pre kráľovnú bol veľkou oporou. Ako teda vyzerali práve tie posledné dni, keď už bolo tej kráľovskej rodine predsa len jasné, že pravdepodobne ten koniec sa blíži? Tak tie posledné dni, ako vyzerali, samozrejme vedia najlepšie tí, ktorí boli okolo.
princa Filipa, ale vlastne aj okolo celej rodiny kráľovskej. Vieme, že úplne posledné dni strávil v pokoji na hrade Windsor, kde teda už aj skonal. A samozrejme, predtým boli rôzne správy, že absolvoval rôzne operácie, hlavne myslím srdca, ktorá teda bola ukončená, alebo teda taký záver bol, že bola úspešná, ale cez to všetko bol prepustený teda naspäť domov, lebo teda, ako aj sám hovoril, neželal si zomrieť v nemocnici, chcel zomrieť doma. A to sa teda aj stalo. Bol obklopený okolo svojej rodiny, bol tam princ Charles, samozrejme kráľovná, ktorá bola aj pri lôžku, keď teda vydýchol naposledy. Svet sa s ním rozlúčil 17. apríla. Bolo to počas druhej vlny koronovej pandémie, čiže za prísnych opatrení a naozaj aj na poslednú rozlúčku mal prístup iba obmedzený počet hostí. Kto teda z tých významných predstaviteľov nielen britskej kráľovskej rodiny sa na tejto rozlúčke zúčastnila? Aký signál to vyslalo? Áno, pohreb bol 17. apríla, práve vtedy v spomínanej kaplnke svätého Juraja na Windsore. 30 hostí mohlo byť hlavne kvôli teda covidovým opatreniam vo vnútri, priamo v tej kaplnke. Myslím, že aj britský premiér Boris Johnson upustil, alebo teda nechal svoje miesto práve rodine, aby teda ich tam bolo čo najviac. Okrem teda tej najbližšej rodiny, vidíme tam teraz, je tam Sophie, grófka z Wessexu, aj Edward, najmladší syn, prichádza aj teraz, to je spomienková omša, ktorá bola nedávno, alebo teda bohoslúžba, toto je jediná dcéra, princezna Anna, prichádza so svojím manželom, sírom Lawrenceom. Boli tam samozrejme aj oni. A boli tam aj veľmi blízko spätí pokrvne jeho príbuzní prasinovci, napríklad nemecké knieža Filip Gottfried Alexander, alebo princ Henry Donatus, alebo princ Bernhard, to sú všetko prasinovci princa Filipa. Takže toto bola tá úzka rodina, ktorá tam bola. Svet obleteli teda zábery a také pamätné ikonické fotografie práve kráľovnej, ako sedí sama počas omše v drevenej, teda na drevenom mieste, nedaleko práve tej rakvy. Presne v tomto momente alebo v tomto období ale kráľovská rodina prechádzala veľmi ťažkými chvíľami, čo sa týka aj iných otázok. Naozaj vtedy princ Harry aj Meghan oznámili, že teda sa vzdávajú všetkých kráľovských titulov. Prečo, pre aké ďalšie dôvody bolo toto obdobie pre kráľovnú náročné? Viete, v roku 1992 kráľovna povedala, keď hodnotila tento rok, že to bol rok Annus Horribilis. A ja som si istý, že aj rok 2021 takto možno označiť v tejto kráľovskej histórii, pretože okrem odchodu jej milovaného manžela, ako ste spomenuli, boli tam aj viaceré kauzy a také, poviem to, mini škandáliky, pretože nie všetky boli samozrejme potvrdené, mnohé z nich boli nafúknuté, ale tak to už chodí. Áno, tak to sa stalo v roku 2021, ale nie je to nič, s čím by sa britská monarchia nevysporiadala. Práve naopak, ja si myslím, že ju to viac scelilo a posilnilo, pretože síce ten záber, o ktorom ste povedali, že a bol naozaj ikonický, ako sedela kráľovna v lavici v tej kaplnke sama s rúškom v čiernej farbe, celá odetá, tak mohol sa javiť ako veľmi, veľmi taký obraz osamotenej ženy, ktorá sedí a teraz stratila svoju oporu, čo nepochybne tak aj je. Ale určite nie je osamotená, práve naopak má okolo seba, okrem rodiny, aj veľmi úzký kruh ľudí, ktorí jej budú vždy na pomoci. Vy ste sa tak elegantne ale vyhli mojej otázke, teda čo ešte ďalšie zasiahlo kráľovskú rodinu. Určite teda jedným z tých momentov bolo práve aj interview Meghan Harryho a Oprah Winfreyovej. O čo vlastne v tejto kauze išlo, keď nám to môžete iba pár slovami priblížiť? Áno, keby som mal povedať tak nadľahčene, tak aj ja by som veľmi rád vedel, o čo tam išlo. Viete, okrem nejakej, alebo teda takto poviem, možno okrem toho, že sa snažili nejakým spôsobom zviditeľniť, tak tam celkom určite išlo aj
o veľmi slušný honorár, ktorý za to dostali. Išlo tam samozrejme o to, že nejako chceli vykresliť svoje pôsobenie na tom kráľovskom dvore, hlavne teda vojvodkyňa z Sussexu, ktorá teda rozprávala, ako s ňou tam bolo zaobchádzané. Hovorím preto schválne, že tam zazneli mnohé polopravdy a neoverené informácie, pretože skôr to vyvolalo takú vlnu senzácie u amerického publika ako u toho britského. Ako ste ale spomenuli, naozaj my sa pravdepodobne nedozvieme, ako to v skutočnosti bolo, pretože tieto informácie presne neunikajú na verejnosť. Čiže by som bola možno trochu opatrná v hovorení, teda čo je pravda, čo je polopravda. Jasné, že aj naši diváci musia si uvedomiť, že naozaj my pracujeme iba s informáciami, ktoré teda britská kráľovská rodina... Určite. Niektoré veci sú overené, ktoré boli vyvrátené, preto som to tak aj povedal. A mnohé veci, samozrejme, ktoré tam zazneli, overené nie sú, ani overené nemajú byť prečo. Čiže samozrejme, áno, vždy je to na tom, ako divák to pochopí a uchopí. Meghan Markleová následne nebola ani prizvaná teda na samotný ceremoniál rozlúčkový princa Filipa. Posuňme sa ale možno k... Ona nie, že nebola pozvaná, ona bola pozvaná, ale neprišla, pretože bola už v pokročilom štádiu tehotenstva. Ale teda posuňme sa práve k tomu spomienkovému ceremoniálu, ktorý bol nedávno, minulý týždeň. Aký symbol vlastne tento spomienkový ceremoniál vyslal? Bol to moment, ktorý bol akýmsi završením tej poslednej rozlúčky princa Filipa, pretože, ako vieme, teda mohlo tam byť iba 30 hostí, tu bolo 1800 hostí, takmer zo všetkých kráľovských panovníckych rodov, aj tých najbližších, aj tých vzdialených, čiže bol to taký záver, taká bodka, taký hold vzdatia vlastne princovi Filipovi, kedy tam rozprávali mnohí hostia, okrem iného aj víťazka zlatej ceny vojvody z Edinburgu, pretože vojvoda z Edinburgu práve založil toto ocenenie alebo túto súťaž pre mladých. Aby sme ale teda nehovorili iba o princovi Filipovi, tento rok kráľovná Alžbeta práve oslávi platinové jubileum vo svojom úrade, ale rovnako aj svoje narodeniny. Čo teda môžeme tento rok očakávať? Čo sa udeje v britskej kráľovskej rodine? Áno, rok 2022 je rokom platinového jubilea, 70 rokov na tróne. Žiaden iný britský monarcha nedosiahol tento milník, takže je to nepochybne niečo veľmi, veľmi dôležité. A také menšie oslavy sa už vlastne započali a je to aj vlastne tým, že tie povinnosti sa rozdelili vzhľadom aj na vek jej veličenstva. Rozdelila svoje povinnosti hlavne medzi princes Walesu a vojvodkyňu z Cornwallu, ale napokon aj, ako môžeme vidieť, medzi Cambridgeovcov, ktorí boli na túr po karibských ostrovoch a teraz aktuálne v týchto dňoch aj princezna Anna, ktorá je v Sydney. Takže je to naozaj pestro rozdelené a to završenie bude samozrejme prvý júnový víkend toho platinového jubilea, kedy budú veľké oslavy pred Buckinghamským palácom, ale ešte predtým v máji bude veľká konská show, taký predskokan toho celého. Vy už ste sa toho dotkli. Kráľovna teda postupne rozdeľuje svoje povinnosti a množia sa aj správy o tom, že naozaj lekári odporúčajú čoraz viac povinnosti prenechávať svojim deťom. Takže kto je tým pravdepodobným nástupcom a kedy to môžeme očakávať, kedy predá túto svoju korunku? Áno, áno. Nástupca je jednoznačný, tam neprišlo k žiadnej zmene. Je to stále princ Charles ako právoplatný dedič trónu, ktorý je najdlhším čakateľom v histórii a najdlhšie pôsobiacím princom z Walesu. Takže je to takto. Ako vieme aj z nedávnej minulosti, tak jej veličenstvo si praje, aby jeho manželka Kamila, teda oficiálne princezna z Walesu, aby bola nazývaná potom kráľovnou. Čiže je to tak. Mimochodom, tento deň aj oslavujú svoje 17. výročie sobášu, okrem iného teda. Tak to je taká krásna bodka za našim rozhovorom. Ďakujem veľmi pekne, že ste si na nás našli čas. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Rok od úmrtia princa Filipa sme komentovali s kráľovským komentátorom Jakubom Abrahamom a samozrejme my o jednotlivé oslavy tohto platinového jubilea na kráľovskom dvore budeme sledovať. Prajem ešte príjemný deň.